Takže ľudia, toto je môj starý dom. Ten barák tu bol, ale v dnešnom videjku si postavíme úplne iný barák, takže určite sledujte až do konca. Pokiaľ sa vám to videjko bude páčiť, zanechte like a odber a ja to nebudeme zdržovať, ideme rovno na to. Takže som tu takto zničil ten starý, tak ideme zastavať miesto, kde bol. Máme to hotové, môžeme zase stavať. Čo som tak počítal, tak bude treba 32x32. Takže toto asi tak nie je ani 20 blokov, a keď hej, tak proste nebude to určite asi stačiť. A ešte hovorím tu jednu vec, že server sa dosť často laguje, vypne ma to občas, takže sa nečudujte, nie je to low PC, ani low Wi-Fi, ani nič. Nehovorím, že to je najšpičkovejší setup toto, čo mám ja. Ale proste ten server, to je najväčší problém. No, každopádne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Cca tu nejakých 26 blokov takto. Čož nie je vôbec dostačujúce, lebo to je ešte väčšia stavba, kámo. Asi. No, asi už som skôr začal stavať a uvidíme. Mám čistý inventár, nemám, tak ešte idem vyprázdniť. A vlastne tu teraz bude hovoriť len to, že listie bude veľa treba a toho dreva. Začína stavanie, tuto niekde. Musím sa sústrediť. Čiže teraz to bude vysvetľovať vlastne tak, jak stavať ten obrys toho stromu. Čiže napríklad 3, 2 a tak. Takže mohli by sme asi rovno začať, kým si to pamätám. Čiže... A toto bola veľká chyba. Nechápete? Tak pochopíte asi o chvíľku. Toto som fakt posral. Ježiš, ja som creepel. On dostáva z celých blokov. Aha, tak. Ja mám robiť toto. Ja som vedel, že sa niečo dosere. Ja som nevedel čo. Aha. Tak to rýchlo prestávam, to je pohoda. No niekde to vyzerá, ako keby to tam predtým už bolo, ako to... Napríklad z vrchu to, ale z boku to vyzerá normálne, dobre viete. No tak teraz to už je jedno, pozerajte, teraz to je všetko rovnaké. Takže ľudia, už som späť, mali ste tu asi nejaký zostrih, nejaké skrátené videjko a takto vyzerá obrys toho stromu. Dokým tam nie je vyplnené vlastne aj táto časť medzi tým, tak to vyzerá tak troška čudne, asi si viem predstaviť, čo si hovoríte. Ale to bude fakt dobre potom. Takže sa asi ozvem,
vlastne urobím vám ten zostrih, hej. Takže sme asi kompletní, ak sa môžete na to pozrieť, tak takto ten strom vyzerá. Neviem, už to neviem nejak veľmi opraviť, nevyzerá to až tak, jak som chcel, ale ako ja si myslím, že celkom nice, ako vynikne to určite z toho námestia, keď napríklad sem takto sa hodím na námestie, tak určite uvidíš niečo obrovské. Možno by sa tam teoisté hodili, ale ja si myslím, že lepšie. Skúsim ešte napríklad tuto za kopcom a nebude vidieť, čo keď zaletím sem. Tu ho fakt, že není vidieť, lol. Tu ideme takto k Ježišovi. Au. Tak normálne, že fakt, kámo, ty ho neuvidíš. Potom tu asi urobíme nejakú takú privezanú strechu možno. Ťažko povedať. Ešte som na moju stranu pridal listie. Takto to nejak vyzerá, ale ja sa poviem vám jednu vec teraz, keď pristanem na námestí. Že áno, takto to vyzerá dosť ako placka. A ono by sa možno hodilo, čo vlastne oblúk na tom, ako zlistovala, kámo. Na toto som použil, čo tam vidíte na tom strome. Ne, na tomto nie. Asi 4 shulkerboxy listia. To znamená, keby to mám urobiť aj oblúk, tak potrebujem minimálne ďalšie 4 alebo 5. A toto ma akože už fakt nebaví, kámo. Toto už fakt, to je dosť proste na mňa už. Plus, mám taký dojem, že to listie mizne. Ale nie som si istý. Takže cca ste videli, jak to vyzerá. Proste sa tam celkom dosť listia, ale tu sú diery, ja som ich tam takto nenechával. Ja som to poriadne zastávával, takže proste, napríklad tu je to hrubé, tak tam to ešte nemizne, ale tam je to tenké, tam to už mizne. Takže zapamätajte cca, jak ten strom vyzerá a tak o mesiac vám ukážem, alebo koľko, že už to nebude ani list. V tomto videjku sme si postavili teda nový barák. Všetky tie česky ešte budem presúvať donútra, ale
čo vám potom ešte keď tak môžem na budúcom nejakom videu ukázať zariadené. Ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, pokiaľ áno, zanechte like a odber a ďalšia videjka zase. Čus.